Vítajte pri novom videu. V tomto videu si budeme odpaľovať mikrovlnku. Už som to raz robil a nakoľko sa vám to páčilo, tak som si povedal, že by sme si to mohli zopakovať. Mám tu novú mikrovlnku a pripravil som si tu takéto petardy. Nejakých pirátov, 100-ranový koberček, labombas, domácu 10 gramov z black powderu. A nakoniec si odpalíme túto 15 gramovú, tá je normálne z flash powderu. Táto celé roztrhá, aspoň by mala teda. A toto video už malo vysť pôvodne cez víkend, ale nakoľko som nemal čas a ešte k tomu tu 3 dni v kuse strašne fúka, tak som si povedal, že vyjde až teraz, pretože som to nemal kedy natočiť. Ale teraz som sa už k tomu odhodlal a možno budete počuť v pozadí trochu vietor, ale budem sa to snažiť minimalizovať. Ešte by som chcel povedať, že ak sa zaujímate o pyrotechniku a hľadáte nejakú dobrú stránku, tak sa pozrite na stránku Pyro.sr, majú tam veľký výber a dobré ceny. Myslím si, že každý si tam vyberie. A ak použijete kód SOKOL5, dostanete zľavu 5% na nákup a veľmi ma tým podporíte. Takže link máte v popisku a určite sa tam pozrite. A postupne sa môžeme pustiť do odpalu. Tak a ideme sa pustiť do odpalovania. Takto tá mikrovlnka vyzerá znútra. Je ešte v celkom dobrom stave, ale už bohužiaľ nie je funkčná, takže si tam nemôžeme dať petardy a pustiť ju a pozerať, že čo sa stane. To bude až keď zoženiem nejakú funkčnú. Ale na začiatok si tam dáme takéhoto obyčajného motýla. Neviem, čo to spraví, ale mohlo by to byť zaujímavé. Celkom pekne to tam svietilo a náhodou celkom v pohode. Pokračujeme ďalej. Ďalej sa presujeme na takúto vec. Ak neviete, jak sa to volá, tak je to žabák. A je to niečo také ako cracklingové guličky, ale trvá to dlhšie. Celkom pekne to tam púkalo, ale stále si myslím, že koberček robí lepší efekt. A ešte, ak si všimli, tak celkom pekne nám to pofarbilo spodok. Vyzerá to, ako keby tam vybuchli také malé petardy a je to celkom zaujímavé. Ďalej tu mám pár klasických sírových pirátov. Spravíme si z nich nejaké slniečko a môžeme ísť na to. Celkom zaujímavé, pretože vyzerá to, že vybuchol len jeden alebo dva. Ale stále nám to spravilo celkom pekný efekt, aj to otvorilo dvierka, takže v pohode. Pokračujeme so stroboskopom, bol aj minulé, ale veľmi sa mi to páčilo, takže si ho tam dáme znovu. Pokračujeme s petardou Explosive 3, je to jedna z mojich najobľúbenejších, má 0,5 gramu. Toto bola prvá dnešná väčšia rana. Mikrovlnku to stále nerozbilo, aj keď celkom silno otvorilo dvierka. Iba odpadol nejaký kus plastu z boku. Petarda Voodoo, myslím si, že to bude ešte slabšie ako Explosive 3. Má tiež 0,5 gramu. Neviem, čo bolo silnejšie, či Voodoo alebo Explosive 3, ale obidve boli dosť podobné. Ďalej tu mám takýto väčší koberec, má cca 100 rán. Neviem, čo to presne spraví, či to otvorí dvierka alebo nie, ale tak mohlo by to byť zaujímavé. Toto bolo veľmi pekné. Minule sme tam dávali iba klasický malý koberček. Tento väčší vyzeralo veľa lepšie. Narobil tam aj celkom pekný bordel. Aj dobre veľa dymu. Neviem, či niečo vidíte. Ale vyzerá, že už hej. Petarda Labombas, myslím, že má 1 gram. Toto už konečne bolo vidieť, že je to silnejšie. Dobre nám to otvorilo dvierka a vyházalo bordel. A presuneme sa na 10 gramovú petardu, ale z black powderu. A ako predposlednú vec, tu máme takúto domácu petardu. Má 10 gramov, ale je z black powderu. A keďže neviem moc čo od toho očakávať,
tak som radšej dal trochu ďalej statív a uvidíme, čo to spraví. Ako ste mohli vidieť, tak to nebola vôbec rana, ale dvierka nám to otvorilo poriadne. A ako poslednú petardu, tu máme domácu 15 gramovú. Myslím si, že to totálne roztrhá, ale tak uvidíme. A ešte predtým, než to odpalíme, vám ukážem, ako to vyzerá zblízka, tá mikrovlnka. Tak, máme ju vloženú v mikrovlnke. Už sa len vzdialím a odpalíme si ju. Budeme si to odpaľovať takto na poli, nebojte sa, všetko upracujeme, nenecháme tu žiadny bordel. Tak, výbuch bol veľmi pekný. Najviac ma prekvapilo, jak tá mikrovlnka ostala na mieste a iba roztrhala ostatné plechy. Totálne to ohlo spodok, aj steny, vrch odletel, aj zadok odletel, dvierka sú niekde tam. Tak, už sa len pustíme do upratovania. Tak vám to video trochu fúkalo, tak sa ospravedlňujem, ale neviem s tým nič spraviť. Tu môžete vidieť, jak to totálne ohlo ten plech. Tu je ďalší, to je vlastne celý vrch. Totálne ho to vystrelo. A tu je posledný, to je asi zadok. Hej, je tu aj kábel. Aj nejaká vetička, neviem čo to presne je. A už sa len pustíme do upratovania. Ak sa vám toto video páčilo, môžete dať like a odber.